Čaute všetci, moje meno je Jarko, aj teraz pri ďalšom vlogu. Akurát prišla sanitka, pozrite sa. Pre nášho suseda. Akurát prší. Anda je strašne veľká. Záchranná zdravotná služba Bratislava. A tak, tento vlog by som chcel uznať, že by bol základom dnešného vlogu, že kúpim si nejaké sladkosti, natočím nejaký z toho vlog. Myslím, že to nebudú nejaké hnusné veci, lebo ja mám také brucho a citlivé brucho nemám tu rád. A tak ho natočím. Ešte toto video rozstrihnem za také pár minút. Môžem ukončiť a musím ho odstrihnúť a musím ešte natočiť vlog 8. Za chvíľku budeme 10, potom bude 100, jak Explode. A to bude super. Tak tento vlog by som už chcel skončiť. Nie, alebo ešte chvíľku niečo budeme robiť. Tak lahneme si trošku. Fú. Ale fakt, tento vlog by som chcel skončiť. Keď sa vám video páčilo, dajte like, a keď sa vám nepáčilo, tak si naserte. A zatiaľ čus.